Príbeh Paťka a Karin, ktorí prišli rukou vlastnej matky o svojho otca. Začal vysabiť a proste ja neviem, čo do nej vlezlo a nás zabrala nožík a podlahu. Strhujúci príbeh rodiny Mirky a Rada. Sebastian sa hrá ničo, než proste padne k zemi. Áno. Rýchlo. Nehoď sa tá bezmocnosť. A v skutku výnimočná Ivanka, ktorá to napriek ťažkému osudu nevzdáva. Že už tretíkrát bojem s leukémiou. Ja som si vybrala tú ťažšiu cestu, ale som šťastná teraz. Takže chceš ísť? Strašne, strašne, strašne. Adventné v siedmom nebi v nedeľu o 20:35 na Jojke.